Čusborci, dneska nový vlog, tuto s Macom. Dneska ideme prespávať na Rosutec s Chabrem, nech vidíme pekný východ, západ a tak, slnka, poznáte to. No a ozvem sa asi až keď už budeme vychádzať. Zrazu život môj stratil nejaký koncept a všetko prestáva mi dávať zmysel, začiatky sa stratili a dneska vidím už len koncept. Už sme na parkovisku pred kopcom s Macom a za chvíľu ideme liesť. A neviem, či je to, že ísť alebo liesť, ale bude to riadna štvanica, keďže ku koncu pôjdeme asi za tmy. No tak troška nestíhame ten západík. Tak trošku už je. Ale však taký je futbal, no. Tak trošku už je. A ozvem sa po ceste. Ale je to krásne. Nič není vidno síce, ale je to. Grillujeme s vedúcim. Nazdar. Dobrá pitičko. Hudbička hrá. Bude super noc. Skoro sme prišli hore s Macom. Za chvíľu ideme robiť neskutočnú večeru s Chabrem a vyšlapno kúčalo jak hovado, čo už, taký je futbal. Najeme sa a ráno vstávať na, dúfam, že super východík, nejako minule, čo dám tu aj videjko z minula, to bolo crazy, tu absolútne nič nebolo vidno, tu sme videli, ani tú značku by som isto nevidel. No a ozvem sa, keď budeme grillovať. Peace. Čusborci, akorát sme dojedli s Macom, teraz len kúkame hviezdy a za chvíľu ideme spať. Ráno stávame na východ. Čusborci, hlasíme sa, už sme dojedli a teraz tu s Macom chillujeme. A
Našli sme si tu také pekné miestečko na spanie, tak teraz už iba spať a počkať do 5. Vychádza slnko o nejakej 6, tak zobudíme sa asi o 5. Pobalíme, najeme a počkáme už na ten východík, hej no. Musíme ešte vyšlapať na vrchol, lebo sme tak 10-20 metrov pod vrcholom. Fajn nám tu ani nefúka hore, akože už dosť fúčalo. A vyspíme sa neskutočne, dúfam. Prišli nám tu ešte 2 kamoši, takže tak no. Vidíme sa ráno. Dobré ránko zmrdí, máme 5:30 ráno, balíme to a ideme počkať, tu Kláďo balí. Tu je čas. Ideme počkať, lebo začína to vyzerať veľmi pekne, takže pôjdeme asi tu na ten kopec, nepôjdeme priamo na Rozotec. Tu to bude krajší výhľad a budeme čakať. Nazdar. Spomínaní sme. Tu Kláďo, ak môžete vidieť spod, ako keby sme tu nikdy neboli. Pozrite toto. Za to toto stál. To teda. Toto je reálne východík. Sice západník sme nestieli, ale za to toto asi bude stať. To bude nádherné. Troška crazy výletík. Za to toto strašne stálo. Stávať od tých, neviem, keď sme stávali 5-10. Ty kokos. Wow. Niečo, nejaké stádo. Nakoniec nečakanie, je to stádo kráv, nečakanie. Ale ja som dúfal, že to budú aspoň, neviem, aj keď černé srny, teraz trocha chujovina, no. No nič, proste taký je futbal, je to stádo kráv. Tu už sú aj nejakí ľudia. Crazy. Krásne kokos, takto sa zobudiť. Wow.
veci. Závodil som sa ešte rozlúčil o videu. No a chcel som to aj tak trocha zhodnotiť. Bol to, že najviac random nápad, ktorý nás mohol napadnúť s Macom. My si povedali, že no poďme, že aj tak čo budeme robiť doma. A akože neľutujem, že sme šli. Po ceste stretli takého borca, čo vravel, že chcel ísť, ale si to nakoniec rozmyslel. A po ceste naspäť sme ho stretli a nám vravel, že strašne to ľutuje, lebo že keď videl ráno ten východ, že bol z toho vybavený. No ale čo už, viete, to treba do toho ísť. Čau ti, kamoši.